laureátov, samozrejme bez poradia, budú zoradení podľa abecedy. Najprv zo pár takých základných informácií. Do uzávierky ankety zaslalo svoje lístky 102 hlasujúcich, teda platné lístky, 102 hlasujúcich. Hlasy dostalo 43 jednotlivcov a 17 kolektívov. Musím povedať, že prvá desiatka medzi jednotlivcami a prvá trojka medzi kolektívmi sa jasne odčlenila od toho zvyšku poľa, čiže v podstate už nejaké 2-3 dní pred uzávierkou ankety už som v podstate si bol istý, že kto v tej desiatke a v tej trojke bude, lebo už tie rozdiely boli veľké. Informácia, ktorá je zaujímavá, medzi kolektívmi o víťazstve rozhodol najmenší rozdiel v histórii ankety. Najmenší do poslednej chvíle to bolo veľmi vyrovnané. Chvíľu bol jeden kolektív prvý, chvíľu bol druhý kolektív prvý, čiže v ankete kolektívov najtesnejší súboj v histórii. Poviem teraz mená tých laureátov, poradie zoradené podľa abecedy, čiže nehľadajte v tom nejaké poradie, že by bolo totožné. Kolektívy. Basketbalistky Good Angels Košice, prvý raz sú medzi laureátmi histórii ankety. Poviem ako úspech najväčší 4. miesto Final 8 Európskej ligy. Hliadka vodných slalomárov 3x1. Štvrtý raz je hliadka, samozrejme nie vždy bola v totožnom zložení, štvrtý raz je medzi laureátmi. Sú to majstri sveta Európy tohtoroční. A tretí kolektív do partie laureátov sú tenistky Slovenska v pohári federácie, postúpili do semifinále pohára federácia, mali na dosah aj postup do finále. Ako som už povedal, medzi prvými dvoma kolektívmi najmenší náskok v histórii, najmenší rozdiel v histórii. Poviem poradie kolektívov na ďalších miestach, tých nasledujúcich. Štvrtý skončil štvorkajak, majstrov sveta Európy do 23 rokov a 7 medzi dospelými. A 5. miesto hokejbalisti, majstri sveta. To sú kolektívy.